OK, čaute fanúšikovia futbalového zákulisia. Juro ma oslovil, aby som odpovedal na pár otázok, ktoré ste mi poposielali. A tak môžeme ísť na to, povyberám niektoré zaujímavé. No a začneme hneď tou najdôležitejšou na úvod. Zvolo není futbalové zákulisie. Zvolo s futbalovým zákulisím nič nemá, je to Jurova stránka. Vždy bola, Jura poznám prakticky odkedy futbalové zákulisie robí a komunikujeme spolu často, vymieňame si informácie, ale nie som futbalové zákulisie. Zvolo je zvolo. Je ťažké na túto otázku ešte odpovedať, pretože prestupové obdobie de facto ešte nezačalo, hoci hráči sa ešte začínajú podpisovať, začnú prípravy, takže nevieme, v akom zložení bude hrať Slovan, v akom Žilina, v akom aj Spartak, ale tak predpokladám, že Trnava opäť zapracuje na prestupovom období a aj v budúcej sezóne sa bude hýbať v top 3. Čo sa týka Tatrana, tak oni budú mať strašne veľa práce pred sebou, lebo tá príprava na ligu teraz nie len o tom, aby poskladali mužstvo, ale aj o tom, aby posilnili office alebo stav klubu, kde budú potrebovať veľmi veľa ľudí, pretože už nemôžu fungovať tak ako doteraz. Čiže oni budú mať aj v zákulisí strašne veľa roboty, konkurencie schopní, verím, že áno, ale predpokladám, že Prešov bude hrať o záchranu v tejto prvej sezóne. Čo ja viem, starý? Asi keď dosplácam hypotéku možno? Neviem. To, že ten prvý klub nevyšiel, to nie je pravda. Tie rokovania s Górnikom Zabrze stále pokračujú. Nedávno vyšla dokonca informácia, že sa nejako dohodli na tom odstupnom, ktoré by mal Górnik zaplatiť. V nejakej výške 75 000, ale úprimne neviem, že či to iba za Miša alebo za celý ten jeho realizačný tím, ktorý by s tým mal ísť. Pretože Spartak sa netajil ani tým, že by si Tomáša Prístača možno aj nechali a ak ho teda majú pustiť, tak to musí byť za finančné ohodnotenie. Takže tie rokovania pokračujú. Ja si myslím, že Mišo Gašparík v Górniku Zabrze nakoniec skončí. Je pravda, že to oznámenie trénera by už malo prísť čím skôr, pretože keď sa nemýlim, tak Spartak už na konci týždňa alebo na začiatku budúceho začína prípravu na novú sezónu, takže predpokladám, že to oznámenie príde čoskoro, ale je však známe, už to v médiách prebehlo, že Trnava teda je v kontakte s Mišom Šťastným a predpokladám, že s ním už aj komunikuje ohľadom toho, ako by mal vyzerať káder. Konkrétne mená vám povedať nemôžem. Dobre viete, že toto komunikujem, až keď sú veci už viac menej dohodnuté a mám to potvrdené aj z klubu. Dnes teda by mali oznámiť meno prvej posily. Keď sa nemýlim, mal by to byť útočník, už to aj prebehlo v médiách, o koho ide, a mal by to byť teda bývalý hráč Slovana. A ďalšie posily, no pracuje sa na príchode krídelníka, ktorý s Trnavou už trénoval na konci sezóny, minimálne 2 stopéri a samozrejme hľadá sa náhrada za Adriana Zeľkoviča, kde som ale zatiaľ nejaké konkrétne mená nepočul a aj keď som sa bavil s vedením klubu, tak nič tam nebolo nejako blízko zatiaľ. Toto je otázka na Jura, nie na mňa, pretože ja s Marekom Ondrejkom nemám žiadny problém. Poznáme sa roky, ale nie sme teraz v nejakom kontakte. A Juro s ním má nejaký beef, takže to sa treba Jura pýtať. Tak výsledky, tak zase nemôžeme sa o Mišovi Gašparíkovi baviť v rovine, že on mal zlé výsledky, veď hral 4-krát v finále pohára, 3-krát ho vyhral, dostal sa s klubom do skupiny konferenčnej ligy, čo je teda celkom rarita ten spôsob, akým sa tam dostali, pretože prešli cez 3 predkola. To sa za celú históriu na Slovensku podarilo možno 4-5 klubom prejsť cez všetky predkola, aby sa dostali až do skupiny súťaže. Samozrejme teraz nemyslím tie postupy Slovana, keď sa vypadlo, ale naozaj postúpiť cez 3 predkola bez toho, aby ste vypadli. Čiže ja si myslím, že Mišo si zaslúži uznanie. A ako to bude vyzerať pod novým trénerom, to je ťažká otázka, ale v prípade, že by to bol Mišo Šťastný, tak počítam, že sa bude hrať ofenzívnejší futbal ako pod Mišom Gašparíkom. S Duklou, ako to vyzerá, no tak idú hrať druhú ligu. Do klubu mal vstúpiť Marek Hamšík, je tam nejaká dohoda ešte, čo som mal info, tak ono to ešte stále nie je 100% spravené, že tá fúzia ešte oficiálne akože neprebehla. Je oznámená, pracuje sa na nej, ale či Dukla pôjde hneď prvý rok na postup, tak predpokladám, že sa budú chcieť vrátiť čo najrýchlejšie, ale nie je to jednoduché, budú mať pred sebou veľa roboty, aj poskladať znova mužstvo, tak aby bolo konkurencieschopné a postúpilo do prvej ligy.
Takže očakávam, že Dukla bude v druhej lige hore, ale nehovorím, že hneď postupí, pretože to budú mať veľmi náročné a ten príchod Mareka Hamšíka do klubu podľa mňa nebude mať žiadny nejaký veľký efekt na A tým, tam skôr pôjde o mládež, kde Dukla z tohto môže naozaj veľmi vyťažiť. No a ak teda môžem začať ešte na konci tej minulej sezóny, tak určite Euro, ktoré som zažil teda priamo v Nemecku celý mesiac. Komentoval som tam zápasy aj slovenskej reprezentácie, čo som si fakt užil. Finále majstrovstiev Európy, zápasy Nemecka, čo teda bol tiež môj splnený sen. A celkovo z tejto sezóny také top momenty, asi tie obraty Trnavy, to ma celkom bavilo, keďže tam mám aj väzby, keď sa Spartaku podarilo otáčať tie zápasy. So Spartakom samozrejme súvisí aj semifinále pohára so Slovanom, čo bol teda jeden z top momentov pre mňa v tejto sezóne. No a samozrejme účasť Slovana v Lige majstrov, to bola určite topka tohto roka zo strany slovenských klubov a myslím, že to sa aj ťažko prekonáva takéto niečo. Tiež Slovan prejsť cez toľko predkôl, ako som to chválil už pri Trnave, to platí aj pri Slovane ešte o to viac, že to bolo v Lige majstrov. No čo môžem povedať, tak Prešov intenzívne pracuje na hráčskom kádri, už vieme tie prvé 3 posily, ktoré oni oznámili a predpokladám, že ich príde, tam bude tých oznámení ešte viac. Viem, že oni mali záujem aj o chalanov z Trnavy, Martina Bukatu, Roba Picha. V prípade toho prvého si nemyslím, že sa to zrealizuje, u Roba Picha by to mohlo byť. Čo sa týka ďalších posil, tak oni mi spomínali, keď som sa bavil so Stanom Šestákom, nejaké mená, ale zatiaľ to nie je nejako bližšie, takže tiež to nechcem úplne komunikovať. Predpokladám, že do Prešova príde veľmi veľa hráčov počas leta, minimálne 8-9 nových hráčov tam bude, takže uvidíme. Zatiaľ neviem o tom, že by niečo bolo nejako extra blízko k zrealizovaniu, ale tie mená budú naskakovať postupne. No úprimne neviem, aké platy sú v Baníku Ostrava, ale v tej Dunajskej Strede, Trnave a Žiline je to také, by som povedal, možno podobné. Ide len o to, koľkí hráči tam majú tieto také najlepšie zmluvy, ale čo môžem povedať, tak najlepší hráči vo všetkých týchto 3 kluboch zarábajú cez 10 000 eur. No pozor, ja si nechty nekúšam už 12 rokov. Ako decko som s tým mal obrovský problém. Teraz už si len zádery odkusujem. Ale mal by som aj s tým prestať, no. Trošilinku tú koncepciu menia, pretože sa im osvedčilo to, že keď mali v kádri skúsenejšieho hráča, tak tí mladí futbalisti nemali až také výkyvy, pretože tí skúsenejší hráči dokážu potom potiahnuť v tej horšej dobe. Aj preto Žilina v tejto sezóne sa posunula teda vyššie a chcú v tomto pokračovať. Stále budú samozrejme dostávať najväčší priestor tí mladí chalani, ale pochopili, že v tej kostre mužstva musia mať aj pár skúsenejších hráčov, aby boli konkurencieschopní v tej top 3, pretože vieme, že Žilina sa do top 3 vlastne dostala, ak sa nemýlim, po 5 rokoch. 2020 boli naposledy v top 3, takže zrejme tie ambície sú také v tej top 3 sa hýbať každú sezónu, keď pristúpili konečne k takémuto kroku. O Komárne je zatiaľ celkom ticho, tam sa komunikoval vlastne viac menej ten štadión, že by mal byť hotový v septembri, čo teda dúfam, že bude, že sa to nebude zase naťahovať. A čo sa týka hráčskeho kádra, zatiaľ tam nejako moc noviniek nie je, iba to, že tam niektorí hráči skončili, na moje prekvapenie Jakub Silvestr, a tu sa vrátim zasa k Tatranu Prešov, lebo čo viem, tak tam mala prebehnúť nejaká komunikácia medzi týmto hráčom a Tatranom. A neviem zatiaľ, aj v Komárne sa asi čaká na to, ako dopadnú rokovania o vstupe nového, neviem či spolumajiteľa alebo nového úplného majiteľa klubu, a potom sa asi tie veci rozhýbu.